Ahojte priatelia. Idem práve na takú bosú prechádzku po snehu. Nasnežilo v noci. Chcel som vás k tomuto len inšpirovať, že minule som to spomínal vo videu v rozhovore s Martinom 2, že aj toto je forma otužovania, že prejsť sa na boso na snehu. A veľa ľudí sa pýta, že ako s tým začať. No a tak treba začať tak možno, že len kúsok. Prejsť sa len. O, jaká krásna inverzia. Nádhera. Začať sa dá tak, že prejsť sa možno len 3 minúty na snehu, alebo aj keď není sneh. Ten sneh to robí niečím čarovné. A 3 minúty zvládne každé chodidlo. A potom treba sa obuť, alebo ísť dnu. Cítiť z začiatku také studenie, pálenie. Ja už dneska ráno, keď som bol pre drevo, tak som bol na boso. Vtedy som to cítil viacej ako teraz na obed. A potom to pálenie aj prejde a človek začne cítiť v tých nohách teplo. No a takto keď pôjdete aspoň dvakrát do týždňa, trikrát do týždňa na tých pár minút, alebo aj každý deň, keď chcete, tak potom sa to dá predlžovať. A človek po nejakej dobe dokáže v pohodičke tú pol hodinka je fajn. A pre nováčika aj tých 15 minút bude fajn. Teraz začínam cítiť taký tlak v tých nohách. Tie cievy sa raz sťahujú, raz rozťahujú. A ja som si to doplnil, že idem vlastne aj hore bez. A to je teraz pre mňa... Počkajte, zavrem. To je pre mňa taký bonus, lebo tým, že je slnko, tak je to príjemné sa takto opáliť. Krása. No a ešte som vám chcel povedať, že chodím na boso už dlhšie roky. Tak bosí sme sa všetci narodili, ale neviem, koľko tomu presne je, či 7, či 8 rokov, kedy som začal tak chodievať. Ty viete, to už je aj 10 rokov, aj viac, 11. Keď som mal 17 rokov, tak som chodieval cvičiť na preliesky, začal som cvičiť vonku, kalisteniku, workout z vlastného tela. A tam som jednoducho začal cvičiť bosy. Mi to prišlo také prirodzené, aj tá komunita, kamoši tiež tam cvičili na boso. A tam som si to obľúbil. Postupne som začal vlastne na tie preliesky z domu chodiť bosy, že však na čo si budem brávať topánky. No a potom prirodzene som skúšal už aj v chladnejšom počasí ísť niekde bosy. A kade ideme, tá ďalto. A takto som sa k tomu dostal. Začalo mi to byť príjemné. A potom som začal chodiť bosy všade. Tak trocha dogmaticky, že ja chodím bosy a chodil som bosy úplne všade. Priatelia, aj keď som letel do Španielska, šiel bosy na letisku, na lietadle, chodil som bosy aj na vecko, tam, kde nie sú také čisté podlahy, na pumpe. No a vtedy som vlastne, to bolo, vnímam ako trocha takú necitlivosť, že som si tým niečo dokazoval. A v pohode, bolo to potrebné na tej ceste života. A potom som si našiel kurz,
Chcel som sa naučiť na boso chodiť, lebo zistil som, že keď budem chodiť na boso tak ako v topankách, že to tomu chodidlu nebude robiť dobre. Pety ma boleli, moc som dupal. Tak jak väčšina ľudí, na vystretú nohu som stúpal. Čo nerobí dobre ani kolenám, ani klbom, ani chôdzi. A našiel som kurz s Matúšom Svinčákom. No a to je teraz aj môj veľký kamarát. My sme potom sa dali aj časom do spolupráce. On bol na kurze u mňa a začali sme robiť kurzy spolu. No a on, točí to, Matúš sa zaoberá bosou chôdzou a robí kurzy, ako chodiť a ako držať telo, ako behať na boso. Tak som si to riadne obsiahol a troška vám ešte tie nohy ukážem. A u ňa som sa naučil, ako chodiť a postupne odtedy mením ten štýl chôdze. Nastupujem menej na tú petu, viac idem na pokrčené koleno, dopad nohy a celé to dostalo takú plynulosť. Zrobím kratší krok, viac tlačím za seba. No, na tej odborník už on a iný, do toho tu nechcem až tak ísť, ale že tiež sa týmto zaoberám. Chôdza, držanie tela, bosá chôdza. A čo som vám chcel ešte povedať? No a tak som vlastne začal chodiť aj v zime po troška bosí. Ja som len vybehol vo na pár minút. Postupne si tí nohy zvykali. No a tak som začal trénovať. Začal som na boso behávať s tým, že som mal ruksak a topánky so sebou. Že keď už to bolo moc, som sa obul. A tí nohy si zvykli. A potom už som dokázal aj hodinu, dve, aj 3 hodiny na mraze, na snehu, na lade a tak ďalej, alebo na zamrznutej pôde behávať. Takto, v šortkách, vyzlečený. Takže točíme. Takže to, čo tu teraz ukazujem, že som bez trička, že idem bosy po snehu, tak za tým už sú nejaké skúsenosti, treba začať postupne, pomaličky. Neprehnať to. Lebo samozrejme, človeku sa môžu stať omrzliny. Tie prvé stupne sú, že človeku sa spravia po jednom, alebo dvoch, alebo pár dňoch také plusgiere na nohách. Horšie je, keď už čiernajú prsty, alebo ten prvý signál je, že necítite si končeky prstov niekoľko dní, niekoľko týždňov. Taký výstražný prst, že to už bola pre vás taká hranica. Priatelia, teraz mi do tých nôh prišiel taký pocit tepla. Teraz prišlo také teplúčko a vidím, teraz je to 10 minút je to. A vidíte, takže po 10 minútach teraz u mňa nastúpila tá termoregulácia v tých nohách a prestal som cítiť taký ten pocit chladu. A to je zaujímavé. Cítim, ako mi tam prúdi teplá krv a ako to tvorí teplúčko. Tiež veľa robí nastavenie v hlave, že si verím. To je ako aj chôdza po uhlíkoch, aj o tom sa chystám spraviť video. A veľa je to aj v tej hlave, ale to telo má ten potenciál. Tak je to aj so seba liečením a tak ďalej. Takže základ je aj si veriť, aj počúvať to telo, ale robiť tie kroky postupne. Takže asi tak. A ja aj ľuďom zvyknem hovoriť na kurzoch a tak, k otužovaniu, keď si dávajú šlapky k tomu, ako idú do vody. Takže keď sa otužujeme, tak skúsme byť bosí pri tej vode a v tej vode. Aspoň troška toho kontaktu s tou zemou. Predsa len je rozdiel byť obutý alebo v šlapkách na zemi a bosý. To je ako masáž v rukavicách a masáž s holou rukou na holé telo. Keď sa dotýkame tej zeme tými nohami, prebieha tam určitá výmena energii. Istoto už je aj všelijako vedecky potvrdené, keď sa vám to nejako nezdá. A tá zem má nejakú svoju vibráciu, frekvenciu, ktorú stále zvyšuje každým rokom. No a človek, keď ide bosý, tak sa takzvano uzemňuje. A tiež zem má určitú polaritu, záporne nabité jóny. A toto aj nám upravuje tú ionizáciu do tých záporných, pretože keď máme veľa tých kladných, čo v mestách je toho veľa, a tam, kde sú plasty a tak ďalej, elektronika, tie kladné jóny sú menej priaznivé pre to zdravie. Takže ovplyvňuje to aj jóny. Takže, a to isté robí aj studená voda.
voda všeobecne prírodná a studená o to viac. Tak toto tu vyzerá. Lesík. Psi si brešu. No a popri tom, ako takto chodím, tak ešte si trénujem, teraz rozprávam, ale ináč, že dýchať nosom a čo najpomalšie, najpokojnejšie z tej butejkovej metódy. Dýchať nosom, dýchať menej, dýchať hlbšie. Považujem to za zdravé. Robím si teraz výcvik inštruktorský na Oxygen Advantage, butejko systém a už som v tom vzdelávaní a je to zaujímavé. Už s touto metodou sa pohrávam zo pár rokov, 3-4 roky, ale nie tak intenzívne ako z Wim Hof metód. Čiže aj dneska ráno, keď som robil meditáciu, tak som pritom dýchal nosom a tak, že som cítil troška taký mierny kyslíkový dlh, ale tak, aby to nebolo stresujúce. To isté teraz pri tej chôdzi, ako vypnem video, idem robiť. Takže priatelia, pozdravujem vás. Ja si dám asi polhodinkovú prechádzku a potom pôjdem naspäť.